Ne, nepridávaj. Dobre, ešte žijeme. Ja, už sme blízko, už nechoď dozadu. No, príď, ja to vyriešim, ty choď. To je pohode. Až na to sklo to ma vždycky irituje, keď sa to zahmie vnútra. A ešte, že nie, na balkóne. Choďte na ňo. To je kengura. Utri mu to nejakou handrou rýchlo, ale... Nie, ale kedy? Pozri, Andra je kokotina. Daj viacej fúkať. Utri to zatiaľ týmto do piči rýchlo, lebo on sa viebe. Daj zatiaľ fúkar. Ne, ide dobre. Utri to. Daj fúkar viacej. Jak? Ne, Už je úplne. maximum. Tak, Už je maximum. ešte, že? Maximum je, jasné. Není. Je. No, už sa to vyjasní. Úplne naľavo, úplne naľavo. Však je maximum hore. Áno? Hej, však ti hovorím, však ja som... Počkaj. Tak mi to vráť aspoň. Nevidím, aký hovno, keď máte piču. Vidíme. I see that. Look. Ja, môžeš si stiahnuť trošku nohy? Nemôžem to. Erik, poď sa dopredu. No, vidíš. No to pozrie, Ivan. No, To bude zážitok. Tu je cesta. Počkaj. Čo to chrochtá do piči? To je ono, daj mi piť. Doľava. Dura? Ne, vráťte vpravo, to je ono. Netreba ísť obchváť a tam spomce. Netreba stítiť 500 pre začiatok. Dobre, ideme na Čo je to? Dneska? Motor alebo? 1.4. Ale. No, V akom to aute? to je bejk. Ja. Myslím si, že není nutné, aby si natáčal celú Áno, cestu. uvidíš, keď to príde, tak sa to hodí vždycky. Viem, o čom hovorím. Ako dôkazový materiál pre policajtov. Áno, pre policajtov. Chceš sa rýchlo sledovať? Pozrite si, čo tu máme. Ak chcem trošku alité. Poďte na piči. Na peťka nemusíš to zakrútiť. Čo to? Rýchlosti? Ja som hovno výjimo.